prehnitý systém na Slovensku dokážu zmeniť len ľudia s odvahou robiť rázne riešenia. Progresívnom Slovensku a Spolu sa takýto spojili a presadzujú. Lex Haščák. Zákon, ktorý ide po podstate problému po moci finančných skupín. Ale aj on bol ten, ktorý na to zložil peniaze a dal tam za teba 1 000 000 eur. Presne tak isto, ako som 1 000 000 eur za to dal ja. Antikobercový zákon, ktorý zabezpečí nezávislý verejný dohľad a dôsledné vyšetrenie všetkých podozrení, aby sa kauzy už nikdy nezametali pod koberec. Funkčnú a hmotnú zodpovednosť politikov. Odstrihneme od štátu oligarchov, ktorí sú dnes na ňo napojení cez nevýhodné zmluvy. Zmluvy budú musieť byť zverejnené vopred a tie, čo budú nevýhodné, budú zo zákona neplatné. Chceme férové Slovensko, na ktoré môžeme byť hrdí. A vieme, že nie sme sami. Pomôžte nám poraziť zlo.